Mateo, si pripravený na obyčajnú hru Half-Life 2? Jasné, že áno. Choď prvý. Ja sa bojím. Daj im, Mateo, daj im! Daj im! Daj im! Nie. Pozor! Čo steš? Pritom to bol taký dobrý bojovník, ten chlapec. Počkajte, Ujo, mám pre vás dar. Maťo, Áno. kde si? Tam sa tu spievajú. Tam dospievali. Musíme skočiť na vlak a cez vlak skočiť hore na rebrík, Maťo. Poď. Rýchlo. Ide. Rýchlo. Nie. Nie, mňa zdradil vlak. Ja takú skočím, Maťo, soli to. To bol skok, Maťo. Maťo, musíme skočiť do vody, poď. Skoč do vody. Však sa tam utopíš, ak si nízky, Maťo. Ja v živote. Musíme ísť do vlaku. Nie! Maťo! Ja som nechcel. Maťo! Maťo, žiješ, to je náhodička, ty si ožil a zbledol trocha. V pohode, si taký bledý, Maťo. Nie si Môže chorý. byť. To je všetek tým adrenalín. A Maťo, to si ty? On tam na gulomete sú, vidíš ich? Vidím. Počkaj, Palím. nie, Maťo, my máme lepšie oné gany. Lepšie výbušniny. Rýchlo. Dvere sa nám otvorili. Však my prelezeme cez ne, nie? Že my sme... Aha, alebo... Alebo nie. alebo aj tak sa dá. Jau, Maťo, ostopol som. Maťo! Čo sa robíš? Maťo, poď, musíme ísť. Maťo! Daj mu. To je dobre slepý. Aha, to sú všetko mŕtve. Aha, neviem prečo, ale... Kvôli čomu umreli. Čo sa robíš? Počkaj, neko tam. Ty im tam môžeš šmyknúť bombu. Počkaj, im tam šmyknem bombu. Ešte jeden je živý, poď. Utekaj preč. Božiš! Bacha, nie! Nie! Maťo, utekaj tam. Á, tyca. Maťo! Tyca! To bolo ľahšie, než som čakal. Musíme váhu dať na tú stranu. Máte vám nápad, čo ak by sme tam dali Peugeot 206? To je dobrý nápad. Máte, podri, čo mám za fáro, ty kokos. Sleduj to. To si ešte nevedel, čo mám ja, ale... Čo myslíš s tým, že čo máš ty? No... Bodrbomby! Nie! Že si nezletel, Maťo. Ja v živote. Ale iba sa z toho nie. a ťažké. Tam sedí v tom páre. Počkaj, Maťo. Prejdi na druhú stranu toho. Tak alebo nie, vydrž. Prehodím ťa cez tú barikádu. Drž sa. Poďte. Aj. Počkaj, ja tam prehodím auto. Maťo, prišiel som o vozidlo. Som ho zahodil. Prejdi. Ty kokos, to je fára. A čo je na konci tunela? Nič. Maťo. Áno? O tomto mieste som počul veľmi zlé veci, že by tu mali byť nejakí zombíci alebo niečo takého. Choď prvý, ja sa bojím. Neverím. Je tu veľa starých britských gentlemanov. Ešte čo máš robiť? Máte zombíci. Utekaj! Prečo? Ja len tak. Neviem prečo, zdá sa mi, že som nejaký tmavý po tej explózii. Si nejaký tmavý po tej explózii? Je to ma zdá? Vyzeráš tak potmavnutý, no. Oh! Maťo, granát, rovno k tebe išiel.
Prečo sa vždycky pcháš do mojich granátov? To je vždycky hačeš granát. Maťo, mali by sme vypnúť nejak prúd. Ale ten prúd ide znútra, Maťo. Musíme sa dostať dovnútra. Musíme vypnúť túto oheň, jak som hovoril. Poď, Maťo, musíme nájsť tam, kde sa to zelené vypína, hej, tá elektrina. Maťo, veď to je Škoda Octavia. 1.9 TDI. O môj bože. Dobre, Maťo, vypínam to. Asi. Malo byť. O nie. Ty už si tam, že? No, za chvíľku. Maťo? Kde si? Dobre, Maťo, idem, počkaj. No, čo je? Pozdrav sa tam. Tu, kde sú tí zombici mŕtvi? Áno, no. No. A fori sa hore. O nie.